Máte nové hriechy. Ich počet je 7, 10, 6. Ak si želáte vypočuť ľahké hriechy, stlačte Jednotku. Ak si želáte vypočuť ťažké hriechy, stlačte Dvojku. Pre zachovanie spovedelného tajomstva si nasaďte slúchadlá. Koniec hriechov. Pre odpustenie vašich hriechov je potrebné vykonať ľútosť. Ak chcete hriechy oľutovať, stláčajte postupne tieto klávesy. 2, 5, 7, 3, 8, hviezdička, 7, 5, plus, 8, 0, 3, 4, 5. Ďakujeme. Vaše hriechy boli úspešne oľutované. Ak si želáte hriechy odpustiť, stlačte viac. Čakajte, prosím, vaše hriechy sa odpúšťajú. Čakajte, prosím, vaše hriechy sa odpúšťajú. Čakajte, prosím, hriechy sa odpúšťajú. Čakajte, prosím, vaše hriechy sa odpúšťajú. Čakajte, prosím, ľutujeme, ale hriech číslo 26 nie je možné odpustiť z dôvodu nedostatočného kreditu. Ak si želáte navýšiť kredit, stlačte Jednotku. Ak si želáte preniesť hriech do ďalšej spovede, stlačte Váš hriech bol prenesený. Blahoželáme. Vaše hriechy boli úspešne odpustené. Nemáte žiadne nové hriechy. Hlavné menu. Ak si želáte zistiť váš predplatený spovedný kredit, stlačte Jednotku. Ak si želáte vykonať spoveď, stlačte Dvojku. Ak si želáte Dneska sa asi nevyspôjil. Ak si želáte spoveď ukončiť, stlačte Trojku. Vaša spoveď bude ukončená. Pre úspešné ukončenie spovede je potrebné vykonať nasledovné skutky pokánia. Pomodlite sa 45. krát Otčenáš, 32. krát Zdravas, 8. krát Bolestný ruženec, litánske, krát Leutánske, 8. krát ku všetkým svätým. Ďalej, pomodlite sa 83. krát Sláva, kradnuté auto, 4. krát Aniel Pána, krát modlitba o jedle, krát verím Pána, krát verím Pána, krát verím Pána,